Ahojte a vítajte po dlhšej YouTube-ovej pauze znova na mojom kanále. Tentokrát však prichádzam trošičku s inou témou, na akú ste možno na mojom kanále z mojich videí zvyknutí, ale ja verím, že aj táto téma možno niekoho osloví a podobné videjka vás tiež budú baviť. Ja osobne strašne rada pozerávam takéto videjka, kde či už budúce mamičky, alebo už terajšie mamičky zdieľajú svoje skúsenosti, svoje tipy, rady, svoje pocity. Z vašej strany som cítila, že proste mám tu podporu točiť niečo aj takéto, že by ste to možno chceli vidieť. Zároveň, ak sa na mňa nechcete celé video pozerať, kľudne si to zapnite len k vareniu ako podcast. Budem tu iba rozprávať a sedieť, takže vizuálne o nič neprídete. OK, ja by som začala asi, že úplne od začiatku, čo bolo nejaký rok aj niečo dozadu, kedy som vlastne otehotnela. A potom na konci 3. mesiaca môjho prvého tehotenstva sa zistilo, že vlastne som samovoľne potratila, teda sme prišli o naše bábätka. Ako keby tam začína celá tá moja cesta toho ďalšieho tehotenstva, pretože bolo to fakt dosť ťažké potom. Vlastne prišla o bábätka, vtedy sme boli rozhodnutí, že áno, proste ideme do toho, chceme mať dieťa takto skoro, pretože ja nie som typ človeka, ktorý by išiel mať deti teraz pred 30-tkou alebo takto. Ja som si povedala, že keď mám mať dieťa, tak ho chcem mať, kým som fakt, že je mladá. My sme sa teda s priateľom takto zhodli, boli sme takto rozhodnutí a teda absolútne sme nečakali s tým, nerátali teda sme s tým, že by sa mohlo niečo pokaziť a že by sme mohli o to babetko prísť. Lenže bohužiaľ sa tak stalo a doteraz je to taká dosť traumatická skúsenosť, by som povedala. Zároveň ale som rada, že aj toto mi proste dalo niečo do života, dalo mi to niečo, s čím proste som si musela prejsť a podľa mňa som kvôli tomu oveľa silnejšia, oveľa inak teraz vidím veci, oveľa viac si vážim niektoré veci, takže ja to hovorím tak, že proste čo malo byť, tak to sa proste stalo. Vlastne potom, ako sme o bábätko prišli, tak som otehotnela až nejaký, možno necelý rok potom to bolo, s tým, že dovtedy sa to nejako nedarilo, akože ani sme nejako extra netlačili na pilu, ale nechávali sme tomu proste ako voľný priebeh, pretože naozaj sa asi neúplne nadarmo hovorí, že proste nemôžeš na to tlačiť, že proste ono to príde vtedy, kedy na to prestaneš, kedy nad tým prestaneš rozmýšľať a proste stále sa voči tomu trápiť a takto. A ja si myslím, že tak to bolo aj u nás, že proste my, keď už sme si povedali, že OK, kašľame na to, proste príde to, kedy to príde, tak zrovna vtedy som zistila o pár týždňov, že som tehotná, takže čo si všímam, keď robím content o tomto aj na TikToku alebo podobne, veľa ľudí si myslí, že po takejto strate otehotnieť je také, že sa zrazu strašne tešíte a že vás to hrozne vylieči ako keby z toho, čo ste si prežili a že je to úplne také zahojenie, alebo ako to povedať. Ja som to tak úplne nepociťovala a dovolím si povedať, že asi by so mnou súhlasilo viacej budúcich mám, ktoré si tiež týmto prešli, že proste nie je to úplne také, že teraz otehotnete a lusknutím prsta proste zrazu je to úplne wow, hej, ste nadšené. Ja by som povedala, že ono to tehotenstvo po strate na tých začiatkoch bolo dosť také ešte viac traumatizujúce ako to, že už ste sa vlastne vyrovnávali s tým, že áno, prišla som o bábätko a teraz vám sa len stalo, že zas som tehotná a vlastne prvé, čo vám naskočilo v hlave, bol veľký výkričník, že áno, síce si tehotná, ale teraz ďalšie 3 mesiace
sa maj na pozore, pretože sa zasa môže stať to, čo sa ti stalo. Tento výkričník a toto varovanie mi takto blikalo v hlave celé prvé 3 mesiace, kedy vlastne je najväčšia šanca, alebo teda je tam stále šanca, že sa môže niečo pokaziť, že sa môže niečo stať a takto. Ja som sa snažila strašne byť pozitívna a absolútne na to nemyslieť, že proste tie prvé 3 mesiace sú najviac kritické. Ale hej, ono si poviete, že musím byť pozitívna, ale proste to nie úplne vždy ide. A preto aj tie prvé 3 mesiace tehotenstva pre mňa, toho druhého, boli fakt, že mega, mega ťažké, pretože hoci čo sa udialo proste na mojom tele, alebo niečo sa mi stalo, alebo niečo som pocítila, nejakú bolesť alebo niečo, tak v momente prvé, na čo som myslela, bolo to, že čo keď stratím to bábätko. Proste napríklad začalo ma niečo bolieť v bruchu alebo neviem čo, tak prvé, čo som robila, bolo, že som zapla Google a googlila som, prečo ma toto bolí, či je to normálne, samozrejme už so slzami v očiach, pretože máte taký ten psychický blok úplný a nebolo to fakt vôbec príjemné. Čiže áno, na jednej strane som sa extrémne tešila a bolo to naozaj také, že fakt som rada, že sa to znova podarilo, ale na druhej strane to boli 3 mesiace hrôzy, kedy som si proste ani... Ja som si ani nechcela pripustiť, že som tehotná, lebo som si myslela, že čím viac sa na to budem tešiť, tak tým to bude horšie potom, keď o to zasa prídem. Takže tie prvé mesiace boli ťažké. Čo sa týka nejakej fyzickej stránky tých prvých 3 mesiacov, tak to bolo tiež dosť zaujímavé, pretože z prvého tehotenstva, vlastne ešte pred stratou, tak tam mi bývalo zle, ale bývalo mi fakt hrozne zle a celé to bolo také divné. A v tomto terajšom tehotenstve tie prvé 3 mesiace boli fakt zle, pretože bývalo mi zle, mala som proste nevoľnosti ráno, mala som nevoľnosti cez deň a najhoršie to bolo úplne večer, kedy som iba ležala ako mŕtva na gauči a nemohla som nič jesť, nemohla som pomaly ani piť vodu. Bolo to extrémne, extrémne hrozné, ale proste niečo som tam cítila také iné ako predtým, že proste je mi zle, ale nebolo to také, že mi bolo tak divne zle, bolo mi proste zle. Že možno by som aj teraz s odstupom času povedala, že to, ako som mala tie nevoľnosti a tak, že bolo trošičku lepšie ako to prvé to tehotenstvo. Ja si úplne pamätám, že keď vlastne som bola na konci 3. mesiaca, tak som vlastne, niekedy vtedy je tam ďalšia prehliadka u gynekologa a pamätám si, že večer pred tou návštevou gynekologa, kedy už to bolo fakt, že po 3. mesiaci, nejako v tom čase som sa vlastne v prvom tehotenstve dozvedela, že proste tie plody odumreli, tak vtedy som nemohla spať. Ja som proste bola totálne v tranze, vo vytržení, ja som celú noc klepkala nohou, celú noc som sa totálne potila, úplne som bola nervózna, pretože ja som mala úplne zafixované, že proste áno, takto pred rokom mi povedali, že sa to skončilo proste, že sa to pokazilo. A bola som z toho mega, mega nervózna a viem, že proste nespala som nič, stresovala som, nevedela som ani piť, ani jesť, proste bolo to úplne, že strašne som sa bála. Ďalší deň u mojej doktorky však ale prišla extrémna úľava, keď mi povedala, že je všetko v poriadku, že proste bábätko rastie, videla som sama na vlastné oči, že proste rastie, že to nie je už iba nejaký zárodok, ale už to vyzeralo naozaj ako nejaký malý človečík, takže to ma vtedy tak dosť posilnilo, alebo ako to povedať, zrazu som to nebrala všetko tak tragicky, že proste už že sa to môže pokaziť. Pretože už som bola v tom vlastne začiatku 4. mesiaca,
kedy už to je také, že už sa tá šanca, že by sa mohlo niečo pokaziť, znižuje. Čiže ja som si vlastne začala to tehotenstvo plne uvedomovať až v tom 4. mesiaci. Vtedy som to vlastne dávala aj na Instagram, pretože to bolo niečo také, že ja som to najprv ani nechcela dať na Instagram, pretože som mala taký pocit, že ako som už spomínala, že nejdem sa z toho tešiť, lebo čo keď sa to pokazí. Ale keď ma doktorka naozaj uistila, že všetko je OK, je to tak, ako má byť, rastieme, priberáme, tak vo mne bola taká neskutočná radosť, že ja som sa proste musela podeliť. Musela som to dať von, lebo to bola extrémna radosť vo mne, ktorú som musela zdieľať s vami, hej. No a vlastne v tom 4. mesiaci mi už pomaličky prestali tieto nevoľnosti celodenné, konečne mi prestalo byť zlé, začala som normálne jesť, pretože tie prvé 3 mesiace som fakt jedla hrozne. Ja som sa aj napríklad aj kvôli tomu som sa stresovala, že čo ak nebudem mať dostatok živín a takto, keďže ja som ešte aj vegetariánka, meso nejem, iba ryby vlastne jem. A to bol ďalší dôvod proste, prečo sa stresovať, ale teda keď som sa dozvedela, že nie, je to všetko OK, na dobrej ceste, tak fakt až vtedy som si začala uvedomať, že áno, som tehotná proste, deje sa niečo dobré. A až vtedy mi vlastne mozog tak pretočil tie dve strany, že vlastne, že už sa nemusíš iba báť, hej, už to môžeš aj užívať a už sa môžeš z toho tešiť. A tak som postupne to začala nejako také prijímať, že OK, ideme teraz na to už pozitívne. Čo sa týka nejako ďalších mesiacov, že 4, 5, 6, ten vlastne druhý trimester, tak to ani neviem, ako uletelo reálne. Ono to tak strašne letí, že ja som si vôbec neuvedomila nejaké veci. Napríklad teraz nedávno som riešila, že už som vlastne po 30. týždni, konkrétne v 33. týždni som teraz a uvedomila som si, že vlastne som nestihla vôbec dostať žiadnu 3D alebo teda 4D fotku, pretože sa to robí iba do 30. týždňa. Ja neviem ani ako prešli tie 3 mesiace, hej, ten druhý trimester a zrazu už som v 3. Zrazu už mám proste 2 mesiace do pôrodu a je to extrémne divné, pretože fakt to strašne preletelo. Čo sa týka teraz tohto posledného trimestru, tak teraz to je extrém, pretože ide to za prvé strašne rýchlo, za druhé vlastne v druhom trimestri ja som si vôbec nevšimla, že by mi nejako rástlo brucho. Ono mi začalo až teraz na začiatku nejakého 7. mesiaca mi extrémne začalo rásť brucho a zrazu mám úplne mega veľké brucho a úplne som začala na sebe pozorovať tie všetky zmeny, ktoré zrazu prišli úplne strašne rýchlo a z ničoho nič. Čo sa týka týchto zmien v tehotenstve, tak toto je celkom tiež dosť sranda. Ty, čo ma sledujete už dlhšie, tak viete, že ja som vždy šírila takúto myšlienku sebalásky a takéhoto pozitívneho myslenia ohľadom svojho tela, ohľadom svojho výzoru a tak. A fakt v živote by som si nemyslela, že by som s tým mohla mať niekedy problém. Ja som tiež pocítila počas tehotenstva vlastne pri tom extrémne rýchlom naraste hmotnosti a proste pri tých zmenách na mojom tele taký... Jednoducho, asi prvýkrát v živote som pocítila také tie myšlienky v hlave, že o Bože, som tučná, o Bože, ako vyzerám. A mala som s tým chvíľočku fakt problém. Našťastie už som sa s tým vyrovnala, pretože ako pravím, ja sa snažím to všetko brať tak strašne pozitívne a asi mi k tomu pomáha aj to, že si poviem, že po tej strate tých babetiek, tak proste už mi je jedno, ako budem vyzerať na konci tehotenstva. Pokiaľ to dieťa potrebuje, aby som pribrala 30 kg, tak well, nech priberiem 30 kg. Pokiaľ to dieťa potrebuje, aby neviem čo, tak proste pokiaľ bude zdravé, tak mi je úplne jedno, ako vyzerám. Je mi úplne jedno, či mám 4 brady, pretože mám reálne 3 brady.
A celé sa to snažím brať proste tak, že to telo si berie, čo potrebuje a to bábätko si zo mňa berie, čo potrebuje. Takže už to neberiem na nejakú ťažkú váhu. A boli tam také myšlienky chvíľku, že proste som plakala po večeroch, že som strašne veľa pribrala, keďže teraz som vlastne v 33. týždni tehotenstva a úplne úprimne vám poviem, že som pribrala 19 kg, čo je akože dosť. Ja som v živote nemala viacej ako 50-52 kg, hej. Čiže ja teraz zrazu, keď chodím s 20 kilami navyše, tak je to pre mňa fakt, že si poviem, že uf, hej. Ja som vždy proste bola úplne špáratko a teraz jednoducho vidím na sebe také veci, že proste ja by som si v živote nemyslela, že takto môže vyzerať moje telo. Je to sranda, no. Čo som ale rada, tak napríklad nemám vôbec nejaké komplexy alebo takto z takých vecí, ako je napríklad, že mám strie. Na bruchu síce nemám nič, hej, ale na prsiach a takto, tak to je extrém, hej, ja mám striu všade. A s tým som úplne v pohode. Najviac ma asi tak šokovalo, keď som proste začala priberať do tváre a som taká guľatejšia a nemám úplne také ostré rysy, ako som kedysi mala. Tak isto, ja som vždycky mala strašne ploché brucho. Mala som fakt, že úzke boky, veď ja som nosila veľkosť asi 34-36. A zrazu som sa do ničoho v mojej skrini nevošla. Do ničoho, proste absolútne. Ja som si musela na novo kúpať šatník, pretože dokonca aj trička, ktoré som vždy nosila väčšie, také oversize, tak mi neboli dobré. Proste všetko mi bolo tesné. Či už na prsiach, že som to absolútne obliekla, pretože prsia mi takisto strašne narastli, alebo na bruchu, alebo na páse. Normálne rifle, ktoré mi boli na páse voľné, tak ja ich teraz neoblečiem ani politko, hej? Takže toto bolo extrém, by som povedala. A myslím si, že stále to zvládam celkom fajn. Aj keď vravím, poplakala som si nejaké dni a trošku ma to potrápilo, ale teraz už myslím, že to je v pohode. Teraz som vlastne na začiatku 8. mesiaca a je to zatiaľ fajn. Nejaké problémy, čo teraz vlastne mám, tak jediné, čo ma tak dosť trápi, je teda tá váha, ale nie z toho pohľadu, že nejaké komplexy by som z toho mala, ale skôr to, že zrazu nosím o 20 kg viacej a moje telo to pociťuje, pretože v živote som len tak 20 kg nenabrala za pár mesiacov. A kvôli tomu napríklad sa v noci budím, že ma bolia bedrové kĺby, ale extrémne, proste z ničoho nič, iba spím. A vstanem, zobudím sa na to, že ma extrémne bolia bedráky. Strašne. Samé od seba nič nemusím robiť. To isté, čo sa chodenia týka, začínajú ma potom po dlhšom chodení bolieť kolena. Celá som úplne taká ako rozobratá, alebo neviem, pety ma strašne bolia, keď dlho chodím. A hovorím, na toto nie som absolútne zvyknutá, ale zas na druhej strane je to asi taký jediný problém, ktorý ma počas toho tehotenstva teraz už ku koncu trápi. Takže som strašne rada, že nemám nejaké ďalšie komplikácie. Čiže, hej, som v 33. týždni, rodiť by som mala za nejakých 7 týždňov, takže to už mi celkom odbíja. Neskôr by som chcela natočiť videjko s odstupom času aj po pôrode, aby sme si zase takto pokecali o tom, že ako čo, prečo, za čo. No a teraz by som ešte prešla na vaše otázky. Dala som vám na môj Instagram, ktorý nájdete tu, otázočky, kde sa môžete pýtať, takže ešte by som vám poodpovedala takto na nejaké konkrétne otázky. Avšak, ak po tomto videjku, po zhliadnutí budete mať stále nejaké otázky, tak nebojte sa napísať dolu do komentárov. A nevylučujem, že by som potom spravila ešte nejaké takéto kecacie videjko, takže poďme na tie otázky.
Jedna z častých otázok tam bola táto, že či sa teda bojím pôrodu. Takto, ja si myslím, že som dosť tak pozitívne nastavená na ten pôrod, že nemám nejaký strach proste, že z tej bolesti alebo z celkového toho. Ja som skôr dosť overthinker a myslím si, že sa viacej bojím toho, že čo všetko sa môže stať, hej. Asi tiež aj tá predošlá skúsenosť tam trošku hrá svoje. Ale teda hovorím priamo, že pôrodu sa nebojím, pretože ženy rodia každú chvíľu v podrepe na poli, ako som takde počula. A nemyslím si, že je to niečo, čo by sme nemali zvládnuť. Stále sú tam proste okolo nás doktori, ak teda nerodíte nejako sami doma alebo takto, ktorí vedia, čo robiť, ktorí vám vedia pomôcť v nejakých ťažkých chvíľach, takže tohto sa úplne akože nebojím, ale bojím sa skôr toho, že čo ak, ale tak. Toho si musím upratať nejako v mojej hlave a ideme taktiež s Andrejom aj na predporodnú prípravu, kde dúfam aj s týmto mi trošku akože pomôže ten kurz. Že či je to chlapček alebo dievčatko? Čakáme dievča podľa všetkého, už nám to bolo niekoľkokrát povedané, takže už sa to snáď dúfam nezmení. Andrej chcel vždy viacej chlapca trošku, ale ja som vždy chcela dievča, takže myslím, že to bude super. Že či mávam nejaké tehotenské chute? Čo som si najviac na mne všimla, je, že mám strašne chuť na bublinkové nápoje, proste perlivé veci. To by som pila od rána do večera, aj proste aj teraz, sprajtík musí byť. To je asi jediné také, že čo, potom ešte som mala obdobie, teraz akože jahody by som jedla stále, hej, ale mala som obdobie, kedy som fakt jedla, že ja som za týždeň zjedla 3 kg jahôd, akože extrém. Furt som si kúpovala jahody a extrémne mi chutia jahody, takže jahody a perlivé nápoje sú moje cravings. Ale neviem, také divné tehotenské chute, že niekto je tykokšom maslo s kečupom alebo ja neviem, uhorku s nutelou, tak to vôbec, to u mňa nebolo, ani asi už nebude. Ďalšia otázočka je takáto trošku zapeklitá, teda v skratke, že či dieťa vie fungovať ako náplasť vo vzťahu. Ja si myslím, že absolútne nie. Pretože s dieťaťom prichádza samozrejme strašne veľa pekných vecí, ale taktiež strašne veľa problémov, ktoré proste tí rodičia, tí partneri budú musieť riešiť. A proste ak tie problémy máte ešte len bez dieťaťa, hej, a neviete ich riešiť, tak proste na čo si robiť dieťa? Nie, toto určite akože absolútne, pretože nielen, že vy si skomplikujete život, ale ešte aj tomu dieťaťu úplne skomplikujete život s tým, že proste spravíte si dieťa, keď máte problémy vo vzťahu, narodí sa vám dieťa, vy sa potom rozídete, rozvediete niečo a to dieťa už má nejakú tú takú detskú traumu. Ja osobne by som si určite nerobila dieťa v nejakom vzťahu, kde by to neklapalo úplne, že na 130%, kde by som si nebola istá, že proste budete dobrí partneri aj v tomto. Takže za mňa toto je veľký red flag. Ako som to oznámila priateľovi a rodine? Ak nájdem to videjko, tak môžem sem dať vlastne, že ako som to oznamovala priateľovi a jemu som to vlastne tak, že som mu do taštičky darčekovej dala môj tehotenský test a oblečko maličké, ktoré som kúpila v H&M-ku. A rodine som to oznámila vlastne... Toto druhé tehotenstvo som im oznámila tak, že som im poslala takú fotku tehotenského testu toho zlatého oblečka a môjho psa do našej skupiny na Messengeri, hej, takže toto už nebolo také kreatívne. Ale to prvé tehotenstvo som im vlastne oznamovala tak, že pod stromček som im zabalila dáreček a vlastne si to rozbalili na Vianoce. Samozrejme som začala revať, takže už všetkým bolo jasné, čo je v tom darčeku, ale nevadí.
Ako zvládam noci s takým bruchom? Nezvládam. Nie, akože teraz posledné mesiace, ako som hovorila, že mi extrémne narastlo brucho, tak je to dosť cítiť, že proste neviem sa tak dobre vyspať ako predtým. Neviem sa uložiť, v noci sa budím, alebo hoci kedy sa mi stane, že ráno ma proste zobudí bábetko, že proste ma začne kopať a to sa už potom spať nedá. Takže je to ťažké a teším sa, kedy sa zase konečne normálne vyspím. Teraz mi vlastne mamina ušila taký veľký tehotenský bankúš, to je taký strašne dlhý šulec a s tým sa mi spí o niečo lepšie, takže to som strašne rada. A ak nemáte takýto vankúš a máte veľké brucho, tak určite odporúčam zadovážiť si ho, pretože vám to fakt zmení pohľad na spánok v tehotenstve. Zakončila by som to touto otázkou, ktorú sa ma všetci všade pýtajú, aj keď som už miliónkrát povedala, že proste meno nášho babetka povieme až keď sa narodí, až keď to meno bude jej a bude tu medzi nami, tak potom vám ho veľmi radi prezradíme. Teraz ešte kým nie na svete ho prezrazať nechceme, takže asi tak. Zároveň vám ďakujem, že ste si pozreli takéto videjko aj trošku z iného súdka, ako je u mňa zvykom, ale verím, že aj toto si nájde svojich poslucháčov, sledujúcich. Môžete mi dať spätnú väzbu, či tu do komentára, alebo mi napísať na Instagram. Rada sa podelím s vami aj o ďalšie veci. No a my sa vidíme pri nejakom ďalšom videjku, ktoré vám určite nachystám. A majte sa krásne.